Tak ako začať? Na túto kameru som sa tešil od momentu, keď ju Nikon spolu s RED uviedli na trh. Videl som veľmi veľa recenzií od tvorcov, youtuberov, kameramanov, ktorí ju hodnotili veľmi pozitívne. Ale otázka je toto kamera, kvôli ktorej by som predal svoju Sony techniku? Sleduj toto video a dozvieš sa. Nikon ZR. Je to vlastne prvá kamera z novej série Z Cinema, ktorá vznikla po tom, čo Nikon kúpil RED. A práve to je asi najzaujímavejšia vec na tejto kamere. Kombinácia sveta Nikon a RED v jednom relatívne kompaktnom tele. Na prvý pohľad ZR-ko vyzerá ako klasická bezzrkadlovka bez hľadáčika. Ale v skutočnosti je to skôr malá cinema kamera postavená primárne na video. Vo vnútri je full frame senzor s rozlíšením okolo 24 megapixelov a procesor Expeed 7, ktorý poznáme napríklad zo Z6 III. Kamera zvláda interne nahrávať 6K RAW video až do 60 fps, 4K až do 120 fps, ale už v APS-C krope. Všetky kodeky tu nebudem rozoberať a chceš vedieť úplne všetko, čo sa týka tých technických špecifikácií, tak si to nájdi na stránke výrobcu. Najväčšou novinkou je ale formát R3D-NE, čo je RED RAW kodek prispôsobený pre Nikon. Výhoda je, že podobne ako pri RED kamerách vieš v postprodukcii meniť veľa vecí ako ISO, white balance, oveľa flexibilnejšie než pri klasickom videu. Ja strihám vo Final Cute a musím povedať, že aj tam si vieš ten RED RAW materiál pekne upraviť, vieš si tiež meniť white balance, vieš si meniť ISO, kontrast, podobne, ale ak chceš z toho kodeku vyťažiť maximum, tak DaVinci Resolve má v tomto stále navrch. Z hľadiska obrazu sľubuje kamera viac než 15 stôp dynamického rozsahu. Laboratórne testy hovoria niečo iné. Napríklad taká Sony A7 5 vyšla v niektorých testoch lepšie. Ale laboratórne testy sú jedna vec a prax druhá vec. Keď som testoval Z6 III, mal som pocit, že ten dynamický rozsah nie je nič extra. Pri teste ZR-ka mám pocit, že je to lepšie. Nejak ma neprekvapil nejaký nízky dynamický rozsah, alebo neprekvapilo ma to, že zrazu by som povedal, že proste tá kamera má nízky dynamický rozsah. Kamera má duálne ISO 800 a 6400, takže by mala fungovať aj pri slabšom svetle. Ak si kupuješ ZR-ko, tak pravdepodobne kvôli RED Color Science. Kamera používa rovnaký farebný priestor a log profil ako RED kamery, log 3G10 a RED Wide Gamut RGB. To znamená, že ak máš napríklad RED kameru a chceš k nej nejakú menšiu kameru s autofokusom, so stabilizáciou, tak ZR-ko dáva veľký zmysel, pretože v postprodukcii si vieš potom tie zábery oveľa jednoduchšie zladiť dokopy. Ale teraz realita. To, že máš RED RAW a RED Color Science, ešte neznamená, že z toho bude automaticky filmový obraz. Ak natáčaš v nejakých bežných podmienkach, kde sa ti miešajú rôzne svetlá, rôzne farby, tak ten výsledok bude vyzerať podobne ako zo Sony, Canonu alebo niečoho iného. Ja som zámerne netočil do NRAW ani ProRes RAW, chcel som otestovať práve RED RAW, čo je najväčší ťahák tejto kamery. Všetky zábery, čo sú použité v recenzii, som natáčal do RED RAW, okrem niektorých H265, keď som to porovnával. A úprimne, nebol som z toho až tak nadšený, ako som čakal podľa tých recenzií. Keď som natáčal napríklad Mesto pri západe slnka, tak na tom displeji ZR-ka to vyzeralo brutálne. Presne ten wow efekt, si hovorím, proste brutálne, vyzerá to ako film. Potom, keď som to pozrel v postprodukcii na monitore, už to nebolo také wow a prišlo mi to v podstate také, ako keby som to natáčal na Sony. RAW video je mäkšie, RAWko je mäkšie, nie je to až také ostré, viac to šumí a RAW video potrebuje viac práce v postprodukcii. A výsledok veľmi podobný tomu, čo dostanem zo Sony. Keď som skúšal nejaké porovnávačky Sony Nikon, tak raz mi prišlo, že Sony je ostrejšie, raz mi prišlo, že Nikon je ostrejší.
Ale zásadný rozdiel, ten som v bežných podmienkach nevidel. A chceš filmový look, tak ti to nespraví kamera. Spraví ti to svetlo, scéna, tá produkcia. Kamera ti len dáva väčší priestor na tie úpravy. Ja som pri testovaní ZR-ka nemal žiadnu nejakú filmovú scénu alebo scénu, ktorá by bola krásne filmovo nasvietená. Ja som to skúšal v bežných podmienkach, vonku, dnu a tam som nemal pocit, že je to niečo iné, niečo o level 2, 3 vyššie ako to, na čo som doteraz natáčal. Z praktického hľadiska je ZR veľmi ľahká kamera, má okolo 540 gramov, je tenká. Chýba jej klasický grip. Ale vieš si to vyriešiť napríklad klietkou od SmallRigu. Ja som skúšal natáčať aj s klietkou a aj bez klietky a úprimne nemal som pocit, že mi nejako ten grip chýba. Možno sa mi to viac ešte páčilo, keď to bolo bez toho gripu. Keď to bola vlastne len tá kamera s tým maličkým gripom. Ale ak máš nejakú brutálne veľkú ruku, potrebuješ grip, nie je problém. Veľký highlight, 4-palcový displej. Má okolo 1000 nitov, vonku na slnku nebudeš mať problém, budeš pekne všetko vidieť. A ten displej je fakt veľký. Kamera nemá hľadáčik, čo môže niekomu chýbať, ale ten displej ti to vynahradí. Keď som si zvykol na ten displej a potom som zobral do ruky A7 5, mal som pocit, že som akoby prešiel z tabletu na nejaký maličký telefónik. Proste ten 4-palcový displej je najlepší displej, ktorý foťák alebo kamera môže mať. A toto by mala byť referencia aj pre ostatných a smelo do toho chceme už len 4-palcové displeje na foťákoch. Potom by som nepotreboval externý displej, ale mínus displeja je to, že vyklápa sa a tým, že sa vyklápa, tak si zakrývaš niektoré konektory na boku kamery. Ak do kamery pichneš, dajme tomu jack mikrofón alebo HDMIčko, tak už displej neotočíš. Ale pri tom mikrofóne máme riešenie. Nikon má tak, ako aj Sony, mikrofón, ktorý ide do sánok blesku a nepotrebuje kábel. Ja ale aj tak preferujem ten displej, ktorý je na A7 5. Konečne som sa dočkal aj pri Sony 4K 50 vo full frame, myslím tých kamerách, ktorí to vedeli natáčať, som sa dočkal displeja, ktorý sa vyklapa nielen do strany, ale vie si ho vyklopiť aj k sebe. Čiže potom tú ľavú stranu môžeš mať úplne voľnú, vie si tam namontovať nejaký hand grip a je to stále v pohode. Na ZR-ku je to trochu komplikovanejšie, nie je to tak komfortné, keď si tam dáš ten hand grip, tak potom v podstate ten displej je tak veľký, že ti aj tak zavadzia do toho celého gripu, ktorý tam máš na tú ľavú ruku, dajme tomu. A nie je to až také. Čiže displej veľké plus, ale mínus za komfort. Ďalšie veľké plus 32-bit float audio. Nikon tvrdí, že ide o prvú kameru, ktorá dokáže nahrávať 32-bitový float audio záznam priamo cez stavaný mikrofón alebo 3,5 mm jack, čiže cez nejaký mikrofón, ktorý strčíš do tej kamery. Nemusíš riešiť gain, nemusíš stresovať, všetko si doladíš v postprodukcii. Toto je vec, ktorú by som pri práci ja vedel brutálne oceniť. Stabilizácia čipu má hodnotu 7,5 stôp. Máš normálny režim stabilizácie a šport režim. Šport režim nijako nekropuje, ako pri Sony, keď máš štandard a potom ďalšie režimy, tak tie už kropujú. A tá stabilizácia je na úrovni nových Sony kamier. Ja som to porovnával s A7 5, je to možno to isté. Nie je tá stabilizácia tak dobrá, ako má Panasonic, ale je použiteľná. Ja som natáčal všetko z ruky, nemal som problém. A reči niektorých ľudí, že tá stabilizácia je nedostatočná alebo zlá, tak asi nevedia natáčať s takou malou kamerou z ruky. Alebo teda nie každý chce mať ten obraz totálne stabilný, ako keby mal gimbal. A druhá vec, ani tá stabilizácia v Panasonicu mi nenahradí niektoré pohyby, ktoré robím z gimbalu a preto si ten gimbal aj kupujem. Napríklad taký záber pri prvom tanci mladomanželov napríklad, kde ja z diaľky sa pohybujem alebo pribehnem k tej dvojici, dvakrát ju obehnem dookola a potom sa opäť vzdialím, tak toto asi nedá ani Panasonic, keď ho budem držať v ruke. Čiže jednoduchšie je na niektoré typy tých záberov si kúpiť gimbal a spraviť takýto pohyb z gimbalu. Autofokus dobrý. Detekcia tváre, detekcia oka, všetko funguje. Ja som mal na test objektívu
od Nikonu 2470 f2.8 verziu 2, čiže tú novú 2470, ktorá sa nevysúva. Ostrenie bolo OK, ale niekedy som mal pocit, že je to také chaotické a tá kamera možno ostri niečo iné, ako by som chcel ja. Skúšal som teda nastavenie z celého snímača, alebo proste rôzne tie iné plochy ostrenia, aby to ostrilo. Ale napríklad na Sony mám tiež nastavené, aby to ostrilo z celého snímača a prišlo mi, že to Sony vie lepšie, čo chcem ja, aby v tom obraze bolo ostré. Ale mal som Nikon na pár dní. Predpokladám, že keby som sa s tým nastavením pohral alebo viac pochopil to ZR-ko, tak to ostrenie si vyladím tak, aby to bola topka. Veľa recenzentov sa zhoduje, že najväčšia sila tejto kamery je kombinácia cinema funkcií a relatívne dostupnej ceny okolo 2200 €. Na kameru, ktorá natáča interný RAW a má RED technológiu, je to celkom nízka cenovka. Ale veľa tvorcov zase kritizuje slot HDMI, ktorý je mikro, a slot na karty. Tiež micro SD karty. Úprimne, ak mám takýto veľký displej, tak som nemal zapotreby si pripájať nejaký externý monitor na tú kameru. A to, že má micro HDMI, a čo? Ak máš klietku, tak si tam dáš lock na HDMI, alebo si tam dáš takéto prepojenie, mikro na veľké HDMI, a máš potom veľké HDMI. Toto mne vôbec nevadí. Mal som foťáky, kde som mal micro HDMI, používal som aj externý monitor na tých foťákoch a nikdy sa mi nič nestalo s tým konektorom. Ak k tomu pristupuješ opatrne, dávaš si pozor, tak aj micro HDMI ti vydrží. A slot na karty? Máš CF Express typu B. Áno, je len jeden, ale ktorá RED kamera má duálne nahrávanie na dve karty? Pri takých objemoch dát, aký má RED kodek, neviem, ako by to nahrávalo na dve karty naraz. A druhý slot micro SD, a čo? Veď sa ti tam nahrávajú proxy súbory a to ti stačí. Nekritizujme niečo, čo je prvá kamera Nikon RED, pretože príde druhá kamera, kde to bude možno inak, bude to lepšie, ale cena bude vyššia. A potom zase budeme kritizovať cenu. Áno, ja stále nahrávam tak, že nahrávam proste backup, čiže na dve karty naraz. Ťažko si predstavím nahrávať nejaké dôležité veci na jednu kartu, ale Nikon ZR to má tak. Ak sa ti nepáči, tak si túto kameru nekupuj. A mimochodom, vidím veľa storiek na Instagrame, kde kameramani nahrávajú na jednu kartu aj na kamerách, ktoré majú duálny zápis a netrápi ich to. Ďalšia vec, čo sa kritizuje, kodek H265, že H265 je proste mäkké. Najlepší výsledok dostaneš z tých RAW formátov. RED RAW je to najväčšie wow tejto kamery, ale ak natáčaš niečo, čo pôjde na Instagram, na Facebook, tak by som sa nebal ani tej H265. Popravde, nie je to až také zlé, ako niektorí hlásajú, že je to nepoužiteľné v H265, že je to brutálne mäkšie, aj RAW je mäkšie, ale stále si to vieš jemne doostriť. A stále môže prísť nejaký update, kde H265 bude ostrejšia. A chceš ale používať túto kameru, ak chceš si kupovať Nikon ZR len kvôli tomu, aby si natáčal do H265, tak to si vôbec nemusíš ZR kupovať a chváliť sa, že máš RED kameru, pretože keď budeš točiť do H265, tak s tým RED nemá nič spoločné a na to H265 ti potom stačí nejaký lacný Nikon, Canon alebo Sony. Čo sa týka ergonomie, pre mňa bol nezvyk menší počet tlačidiel. Som zvyknutý na 3 rollery ISO časť clona. Tuto musíš riešiť trochu inak, ale reálne, keby som to používal dlhodobo, zvyknem si. Ale chýbalo mi tu nejaké také potvrdzovacie OK tlačidlo. Keď niečo nastavím, dám OK, hotovo. Keď si niečo vyberem, dám OK, hotovo. Tu máš joystick, s tým sa vieš pohybovať, ale vieš to aj potvrdzovať. Ale ten joystick je dosť tuhý, niekedy mi to vždy, alebo nie, niekedy vždy. Veľakrát sa stalo, že keď som niečo chcel potvrdiť, išiel som stlačiť ten joystick akože OK, akože do stredu, ale ušlo mi to niekde hore-dole. Čiže ja by som prijal nejaké také potvrdzovacie OK tlačidlo. Ale dajte mi Nikon ZR na rok a po roku vám poviem, že je to tá najlepšia kamera a najlepšie menu a tie tlačidla sa mi páčia. Je to proste o zvyku, ja natáčam 6 rokov na Sony, už som si zvykol, už presne viem, ako mám na foťáku, čo chcem, aby mal ten foťák tak, aby mi to vyhovovalo. Tu je to inak, je to jednoduchšie.
Niekedy možno komplikovanejšie, ale zvykol by som si bodka. Čo sa týka prehrievania, ja som všetko natáčal v podstate ešte kvázi v zime alebo v skorej jari, čiže žiadne prehrievanie foťaku alebo kamery som nepocítil a z nejakých testov, čo som videl, v podstate to ZR-ko som nevidel, že by to niekto vedel prehriať. Jedno mínus ešte možno také, čo som zvyknutý, že ak dávam dole objektív, tak na Sony si viem zapnúť, že sa mi zavrie šachta, pretože má mechanický šater. Tu ZR-ko to ale nemá, čiže tam máš proste vždy otvorený ten čip a môže ti tam proste padať bordel, musíš si to potom viackrát vyfúkať. A čo ma extrémne prekvapilo, to zapínanie. Proste zapneš gombík hneď zapnuté, vypneš hneď vypnuté. Ja som napríklad nemal čítačku CF Express kariet, takže som kopíroval súbory tak, že kábel, foťák a do počítača. A to je pain. Musíš mať nejakú apku, cez ktorú to kopíruješ. Sony si pripojím, zapnem a vidím to ako disk. Zoberiem si čo chcem, preťahnem súbory, hotovo. Ale Canon aj Nikon to má tak, že musíš tam mať nejakú apku, neviem či to je nejaký patent alebo niečo, ale ak by som to s Nikonom myslel vážne, tak určite must have je CF Express čítačka. Veľké mínus pre niekoho možno sú tie dáta. 6K RAW 50p žerie extrémne veľa miesta. Na 660 GB kartu natočíš 30 minútové video. Na svadby úplne nepraktické. Ak by som mal svadbu točiť v 6K50, ďakujem pekne. Každá svadba by bola jeden 5-terový externý disk. A ja robím duálny backup tých materiálov, takže napríklad na Red Komodo si vieš nastaviť dátový tok pri tom Red Rave. Ale toto tiež veľa ľudí kritizuje a dúfa, že príde update, kde si budeš vedieť nastaviť to RAW na nejakú tú kvalitu HQ, MQ, LQ a podobne, ako to je pri Red Komodo. Zaujímavá vec, kompatibilita objektívov. Na Nikon ZR som vedel používať objektívy, čo mám na Sony. Skúšal som to cez adaptér Viltrox EZ. Je to ten lacnejší adaptér, pretože drahšia varianta je Mega DAP adaptér, ale bol som prekvapený z toho výsledku. Tamron 2875 alebo 70180, všetko G2 na Sony, fungovali na Nikon ZR bez problémov s Viltrox adaptérom. Ostrenie jak píla, všetko na 100%. Sigma 1628 takisto tiež skvelé. Ale napríklad Samyangi VAF, čo mám, tak len 20 fungovala, a ostatné, čo mám 24, 45, 75, nešli vôbec. ZR-ko nevedelo, že má nejaký objektív, ani ostrenie, ani clona, nič. Mal som na test aj objektívy od Laova, širokáče na Sony, ale ani tie cez ten adapter nešli. Čiže ak máš Sony Tamron Sigma objektívy na Sony a chceš ZR-ko kvôli Red RAW, tak ti stačí v podstate Viltrox adapter za 100 € a si v pohode. Ja som natáčal na Tamron objektívy v 6K RAW, 50p, dokonca v 4K, 100p, v RAWe, hokej, čiže Tamron a Nikon na hokeji. Nebol to mužský hokej, bol to detský hokej, tréning, ale tie deti sú niekedy také, že nečakáš, čo spravia, aký pohyb spravia, a musím povedať, že autofokus fungoval aj cez ten adaptér skvele. Pre koho je Nikon ZR? Pre každého, kto chce. Ak sa bojíš, že nebudeš vedieť pracovať s Red RAW, neboj, nie je to nič zložité, dnes už nájdeš veľa návodov na YouTube, ako s tým pracovať. Ale zároveň táto kamera ti negarantuje filmový obraz. Je to nástroj, ktorý ti dá väčšiu flexibilitu. Ak vieš, čo robíš, vieš z nej dostať maximum. Ak nie, bude to vyzerať rovnako ako z iných kamier. Ja osobne Sony zatiaľ nepredávam. Ale musím povedať, že toto je prvý Nikon po veľmi dlhej dobe, ktorý ma prinútil nad tým reálne premýšľať. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj odber a sleduj nás aj naďalej.